V tomto roku si pripomíname dvojsté výročie narodenia významnej osobnosti slovenských dejín Ľudovíta Štúra. Pri tejto príležitosti pripravil Inštitút vzdelávania Matice Slovenskej v spolupráci s Mestskou knižnicou v Holíči 10. júla spomienkové podujatie. Ako hostia sa na ňom okrem iných zúčastnili prednosta okresného úradu Skalica Marián Honza, zástupca primátora mesta Holíč Rastislav Caletka, či riaditeľ členského ústredia Matice Slovenskej Martin Fejko. Po príhovoroch niektorých zmenovaných hostí aj spolorganizátor podujatia Pavol Mihál pripomenul význam i odkaz Ľudovíta Štúra, najmä ako vedúcej osobnosti slovenského národného obrodenia v polovici 19. storočia, ktorý uzákonil spisovnú slovenčinu. Snažíme sa budovať ten zdravý lokalpatriotizmus, a Ľudovít Štúr predsa je to kodifikátor spisovnej slovenčiny. Chcel som tu aj pred ľuďmi pripomenúť aj to, že pred 172 rokmi sa Ľudovít Štúr s Michalom Miloslavom Hoďom a s Hurbanom stretli na fare v Hlbokom, ale kde kodifikovali spisovnú slovenčinu. Ale chcem pripomenúť, že Ľudovít Štúr v tej dobe mal 27 rokov. Mladý človek a aké veci dokázal. Tiež by sme sa mali zamyslieť nad tým, že máme to v sebe a keď chceme, tak dokážeme veľa vecí aj v mladom veku. So životom a dielom Ľudovíta Štúra oboznámil v príhovore pedagóg, publicista a básnik Anton Hubka. Priblížil Štúra najmä ako slovenského národného buditeľa, politika, filozofa, jazykovedca i spisovateľa. Spomienkové podujatie spestrili verše básni a melódie skladieb. V rámci programu Pavol Mihál odovzdal Terézii Kovárikovej bronzovú cenu Matice Slovenskej, udelenú jej predsedom za dlhoročnú činnosť v miestnom odbore Holíč a za zachovanie tradícií a odkazu našich predkov. Dielo a osobnosť Ľudovíta Štúra a štúrovskej generácie približuje výstava nazvaná Jar slovenského národa. Výstavný projekt Slovenského národného literárneho múzea Slovenskej národnej knižnice prezentuje výber autentických archívnych a muzejných pamiatok uchovaných v slovenských múzeách. Pre verejnosť je zdarma sprístupnená v Mestskej knižnici v Holíči. Odporúčam občanom a hlavne študentom základných a stredných škôl, ktorí by ju prišli si navštíviť. Bude to minimálne u nás v Holíči v Mestskej knižnici do 3. augusta. Dúfam, že sa nám po jednaniach so Slovenskou národnou knižnicou podarí aj preťahnuť tento dátum, ako povedal aj viceprimátor mesta, práve na školský rok, aby mohli navštíviť túto výstavu aj študenti. Takže určite v pracovných dňoch Mestskej knižnice v Holíči veľmi rádi vás uvítame. Pri príležitosti roku Ľudovíta Štúra Matica Slovenská v Holíči pripravila na 1. augusta ešte jedno podujatie, cyklistický výlet do Hlbokého. Z námestie Mieru o 8.30 povedie cez Radošovce, Senicu a do Hlbokého, kde sa stretneme a pôjdeme ešte na hrob Hurbana, kde pripomeniem zase niekoľko faktov o Štúrovi a vlastne o tej situácii, ktorá bola pred 172 rokmi, keď práve v Hlbokom uzákonili spisovnú slovenčinu.